Hokejisti HK Dukla Ingem a Michalovce dohrávali doma 24. kolo typo z extraligy s hokejovým klubom Poprad. Skóre duelu sa menilo a každý z celkov každú chvíľu ťahal za kratší koniec. Michalovčania dvakrát viedli, v prvej tretine zásluhou Regendu, ktorý vsietil gól v presilovke domáceho celku. Poprad jednogólový náskok rýchlo zmazal gólom Handlovského. Po chybe michalovskej ofenzívy poslal Poprad do vedenia Matúš Paločko. V druhej tretine gól nepadol, za to tretia vyšla lepšie domácej Dukle. Najprv Regenda vyrovnal na 2-2 v 53. minúte a o dve minúty poslal Michalovce do vedenia Suja. Do konca víťazného duelu chýbalo len 27 sekúnd, keď Poprad náskok domácich vyrovnal. No v predĺžení o výhre Tatrancov rozhodol gól Svitanu. HK Dukla Ingema Michalovce, hokejový klub Poprad napokon 3-4. Uplynulý rok 2020 nebol ani zďaleka taký bohatý na športové udalosti ako rok predtým, ktorý bol v Michalovciach doslova rokom športu. Napriek tomu tu fungovali tri najvyššie športové súťaže v ženskej hádzanej, futbale a hokeji. Šport v našom meste však nebol len o nich. V dvoch častiach sme spracovali zostrihy zo športových reportáží za rok 2020. Počas tohto týždňa si pozrite udalosti druhého pol roku. Vždy o 18:00 v piatok, pondelok a v stredu.